Talentovaní Kysučania, ktorí svoj voľný čas venujú záujmovo umeleckej činnosti, opäť dokázali, že ich umenie je hodné obdivu. Počas 2 dní 17. až 18. júla 2010 využili možnosť prezentovať svoj talent v rámci podujatia s príznačným názvom Dni otvorených dverí kysuckej kultúry, ktoré zorganizovalo Kysucké kultúrne stredisko v Čadci v zriaďovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja a obec Stará Bystrica. V tomto roku sme sa rozhodli usporiadať Dni otvorených dverí kysuckej kultúry v tejto nádhernej obci Stará Bystrica na rinku svätého Michala Archaniela. A na tieto 2 dni sme vlastne pripravili bohatý program zastúpený všetkými umelcami, ktorí spolupracujú s Kysuckým kultúrnym strediskom Čadci. Sme veľmi radi, že naše pozvanie prijali výtvarníci, remeselníci, ktorí tu v rámci svojich ukážok, svojej tvorby zároveň odprezentujú aj už hotové diela, ale majú možnosť tí návštevníci, prípadne domáci sa pozrieť aj na diela, ktoré práve zhotovujú. Na pódiu sa predstaví v priebehu niekoľkých hodín to najlepšie v rámci našich Kysúc, to znamená súbory folklórne, jednotlivci, ľudové hudby, folklórne skupiny so svojimi ukážkami svojho umenia. Rínok svätého Michala Archaniela v Starej Bystrici ožil kysuckým folklórom, tancom, spevom, hudbou v podaní heligonkárov z Centra voľného času Stará Bystrica a zo základnej umeleckej školy Jozefa Potočára pod vedením Romana Capeka, Vladimíra Tomčalu, heligonkára zo Starej Bystrice, Miroslava Huláka, heligonkára z Radôstky a detského folklórneho súboru Kelčovan z Čadce. Účinkovala ľudová hudba Kysucký prameň zo Šťadnice. Folklórna skupina Dolinka v doprovode ľudovej hudby Kováčovci z Novej Bystrice. Tak dnes sme vybrali speciálne pre Starú Bystricu, pretože vieme, že to je bašta folklóru, tak sme tu vybrali také špeciálne pesničky, aby sme tých ľudí vedeli tak dostať zo sedaček, i keď to bolo veľmi malo, pretože bolo veľmi horúco. Ale myslím, že sa nám to podarilo, pretože to bol výber pesniček takých našich najúspešnejších pesniček, ktorých máme v našich CD-čkách. V našich CD-čkách určite poznáte, že ich už je 6 kusov a vybrali sme skutočne len to najlepšie a tým sme sa to dneska prezentovali, aby sme robili v Starej Bystrici a hlavne poslucháčom a našim fanúšikom radosť. Ľudové zvyky a piesne súvisiace s tradičnou bystrickou svadbou si diváci vychutnali v podaní folklórnych skupín Polianka zo Starej Bystrice, Zborovanka zo Zborova nad Bystricou, folklórneho súboru Radôšťan z Radôstky a ľudovej hudby Kubovci z Lutíš. Folklórny súbor Drevár z Krásne nad Kysucou prezentoval svoje umenie v popoludnejších hodinách spevom a tancom. Bodku za bohatým programom, ktorý sa odohrával na pódiu v Starej Bystrici v sobotu 17. júla od 10. do 18. hodiny, dal folklórny súbor Kysučan z Čadce spolu s ľudovou hudbou Gernátovcov z Turzovky. Medzi hostiami z ďalších regiónov Žilinského kraja sme privítali obľúbenú speváčku ľudových piesní Helenu Záhradníkovú s gajdošom Romanom Bienikom zo Žiliny a folklórny súbor Fatran z Martina.
Okrem pódiových vystúpení obdivovali domáci, ale i návštevníci malebnej dedinky Stará Bystrica šikovnosť kisuckých remeselníkov, drotárov Roberta Hozáka z Čadce, Juraja Šeríka z Čadce a Heleny Jablonskej z Kisuckého Nového Mesta. Svoje umenie ukázali i rezbári Jozef Zajac z Turzovky, Jozef Šimek z Makova, košíkár Jozef Šulek z Olešnej, Veronika Šuleková, háčkovanie a paličkovaná čipka. Pernikárka Júlia Masnicová prišla z Makova, Jarmila Kupková z Turzovky aranžovala, Dušan Kotúč zo Žiliny sa venuje úžitkovému drevu a Katarína Holtánova z Oščanice tkaniu kobercov. Na pozvanie Kisuckého kultúrneho strediska v Čadci som prijal ako pozvanie na vážnosti tu do Starej Bystrice, aby som vlastne odprezentoval drotárskú históriu v našej rodine a tým aj ukázal vlastne ľuďom, že toto jediné remeslo nezaniklo a že má vlastne pokračovateľa. Tak momentálne vyrábam takýto drôtený košík, ktorý už ho nosím so sebou asi už na 5. takéto akcii, ktorého odhadujem čas výroby na nejakých vyše 100 hodín práce. A keď bude hotový, tak nakoniec tu ešte príde taká drôtená ručka. Označím to svojím štítkom zo spodu. Prijala som pozvanie sem do Starej Bystrice, pretože tu mám aj svoje výrobky v informačnom centre priamo pod Slovenským orlojom. Maľujem aj takéto prezentatívne predmety Slovenského orloja, aby si ľudia mohli niečo pekné ako suvenír odniesť priamo z Kisuc. Nechýbali ani kisuckí výtvarníci pracujúci v štúdiu neprofesionálnych výtvarníkov regiónu Kisúc pri Kisuckom kultúrnom stredisku v Čadci. Návštevníci mohli obdivovať diela Jozefa Vrábla z Podvysokej, Štefana Čečotku z Čadce, Jána Rajteka z Kisuckého Nového Mesta, Martina Romana z Lodna, Dušana Chilého z Dunajova, Karola Budoša z Čierneho, Ľuboša Šeríka z Čadce, Paulíny Jelenčiakovej z Čadce, Ľudmily Mikulovej zo Skalitého a Roberta Cibricha zo Svrčinovca. Je to jedna z najkrajších akcií, ktorá tu na Bystrici sa robí. A dneska ma prekvapuje, že je to vynikajúce organizačne zabezpečené a k tomu už v túto dobu je tak živo. Sú tu stánky, rozmanitý tovar. No samozrejme, že my ako výtvarníci nemôžeme chýbať ani pri tejto príležitosti. Chodievame tu už tradične, tak sme prišli aj tento rok ukázať z vlastnej tvorby niečo, po prípade už tu na mieste tvoriť. Ja osobne dneska som robil pohľad od Černatina na Starú Bystricu, na tú starú historickú centrálnu časť, kde to robím technikou rutky. No, ja som teraz pripravil takú kolekciu, na ktorom pracujem, je to dielo rezbárske, ale nielen rezbárske, ale hlavne vytvára sa taký jeden naučný chodník, ktorý bude viesť z Lieskovca do Starej Bystrice pod názvom Chodník putníkov k Slovenskému orloju. Takže táto časť, ktorú tu predstavujem dnes, je to len časť tej práce, tvorí krížovú cestu. Prvá etapa, pretože v Rovniach na tomto úseku je postavená kaplnka, čiže k tej kaplnke bude viesť tá krížová cesta. Čiže je to také rezbárske dielo, trocha v ľudovom štýle, pretože ten objekt, na ktorom reliefy budú umiestnené, predstavuje šťastie akoby taký štilizovaný ľudový objekt nejaký, no. Takže to je práca, ktorú som chcel akože tu v Starej Bystrici ukázať. Tak dneska malujem rínok v Starej Bystrici. Pokúšam sa zachytiť atmosféru, uvidím, ako mi to vyjde. A jednoducho si to nemôžem nechať ujsť. Človek stále s niečím v živote bojuje, o niečo sa snaží a toto je také milé spestrenie aj také psychické povzbudenie ďalšej práce. Počas soboty i nedele tu vládla príjemná atmosféra a každý, kto v týchto dňoch navštívil obec pod Slovenským orlojom, vdychoval krásu a umenie Kisúc v najkrajšej podobe. Ďakujeme za spoluprácu obci Stará Bystrica a nadácii Dexia Banka, ktorá tento rok naše podujatie podporila. A ďakujeme všetkým umelcom, ktorí sa opäť aj v rámci tohto tropického víkendu zúčastnili tohto nádherného podujatia a verím, že sa spoločne dočkáme ďalšej spolupráce v ďalšom roku. Ďakujem vám veľmi pekne.